Milí televízni diváci, vitajte pri sledovaní relácie UPC informuje, relácie pre všetkých užívateľov televíznych, internetových a telefónnych služieb spoločnosti UPC Broadband Slovakia. V dnešnej relácii sme pre vás pripravili viacero zaujímavých informácií, noviniek aj súťaží. Ostaňte pri obrazovkách a dozviete sa viac. Digitálna televízia UPC Digital ponúka bohatú skladbu televíznych staníc všetkých možných žánrov. To preto, lebo máme záujem vyhovieť aj tým najnáročnejším televíznym divákom. Programovú ponuku preto neustále rozširujeme o ďalšie stanice. K 15. marcu tohto roka sme ponuku programov obohatili znovu. A to hneď o celkovo 6 staníc. Pre športových labužníkov sme zaradili stanicu ESPN Amerika, ktorá je jednou z najpopulárnejších športových televízií. ESPN Amerika vysiela 24 hodín denne, pričom najväčšiu časť jej programu tvoria hokejové zápasy zámorskej NHL, priame prenosy z basketbalovej NBA ligy, ďalej bejsbalové zápasy, obľúbené automobilové preteky NASCAR, ale aj preteky či relácie o mnohých iných športoch. UPC Digital sme od 15. marca rozšírili zároveň aj o ďalších 5 televíznych staníc. Medzi nimi sú dve stanice vo vysokom rozlíšení a to sú verejnoprávna STV1 HD a JOJ Plus HD. Zaradili sme taktiež filmovú stanicu Filmbox Extra 1, ako aj mestskú televíziu TV Bratislava a taktiež TV Ružinov, ktorá ponúka vysielanie rovnomennej bratislavskej mestskej časti. Keďže ide o mestské bratislavské televízie, obidva tieto programy sú určené a dostupné len obyvateľom hlavného mesta. Stanice STV1 HD a JOJ Plus HD nájdete v základnom programovom balíčku Digital Entry a stanice ESPN Amerika, TV Bratislava a TV Ružinov v najobľúbenejšom balíčku Digital Basic. Stanica Filmbox Extra 1 sa stáva súčasťou filmových balíčkov Filmbox. Po tomto najnovšom prírastku ponuka televízie UPC Digital obsahuje spolu takmer 130 televíznych programov, z toho 13 staníc je v HD kvalite. Populárneho moderátora a hudobného producenta Jozefa Poláčka alias Jopa určite ani nie je nutné predstavovať. V ostatnom čase ste si ho však iste všimli aj v jeho novej úlohe ako novú tvár našej spoločnosti UPC, respektíve tvár, ktorú vidíte v našej aktuálnej reklamnej kampani. A prečo práve Jopo? Z prieskumu, v ktorom bola predstavená 20 osobností slovenského showbiznisu, vyšiel Jopo ako jasný víťaz. Navyše, Jopo je aj v skutočnosti aktívny a dlhoročný zákazník našej spoločnosti, takže v kampani odovzdáva ďalej svoje reálne skúsenosti. V prvom rade sme sa však pre vždy usmiatého Jopa rozhodli preto, lebo ide o príjemnú a spontánnu osobu, ktorá spája moderné trendy s tradičnými rodinnými hodnotami. A to je zároveň spoločným prvkom aj medzi Jopom a značkou UPC. Začiatkom roka sme uviedli prvý televízny spot zo série, v ktorom Jopo ukazuje, aké výhodné a komfortné je mať doma služby od UPC. Podľa výsledkov prieskumu tieto spoty boli divákmi prijaté veľmi pozitívne. Preto už čoskoro uvedieme ďalšie spoty, samozrejme aj s Jopom a jeho rodinkou. A kým budú hotové nové reklamy, pozrite sa, ako sa nakrúcal nový spot, ktorý uvidíte v televíziách už od začiatku apríla.
Vážení diváci, každý z nás bol už určite v situácii, keď si objednal nové služby a následne mu prišla prvá faktúra. A je jedno, či išlo o faktúru za káblovú televíziu, internet, telefón, elektrinu, plyn alebo vodu. Skrátka, pri prvej faktúre sa v nej niekedy len ťažko vyznáme z toho, že kedy máme uhrádzať platby, koľko máme zaplatiť, aká je splatnosť faktúry, či akou formou uhradiť platbu. Práve preto sme pre všetkých nových zákazníkov pripravili pomôcku, ktorá veľmi jednoducho, stručne a zrozumiteľne poskytne informácie na všetky odpovede týkajúce sa prvej faktúry. Ide o krátke vysvetľujúce video, ktoré po uzatvorení zmluvy dostane každý zákazník. Obraz povie viac ako 100 slov, preto prosím, nech sa páči, pozrite si ukážku tejto novinky. Vážená pani Anna, ďakujeme, že ste sa rozhodli využívať služby UPC. V tomto videu vám v skratke priblížime vašu prvú faktúru a poskytneme niektoré dôležité informácie o vašom zákazníckom účte. Objednali televíziu a pripojenie na internet. Poplatky za služby vám budeme účtovať za mesiac vopred, vždy k 11. dňu mesiaca. Keďže služby vám boli aktivované 21. februára, v tejto faktúre je zahrnutých aj 19 dní, ktoré uplynuli od dňa ich aktivácie. Môžete však byť bez obáv, pokiaľ si nezmeníte služby, toto je jediný raz, kedy sú vo faktúre aj za predošlé obdobie. Po započítaní všetkých ďalších poplatkov je výška faktúry 39 eur a 41 centov. Faktúra je splatná vždy 15 dní od vystavenia, teda vo vašom prípade do 25. dňa v mesiaci. Môžete uhradiť prevodom z vášho účtu alebo prostredníctvom internet bankingu. Pri každej úhrade nezabudnite uviesť váš variabilný symbol. Najpohodlnejším spôsobom úhrady je povolenie automatického inkasa z vášho bankového účtu. V prípade záujmu prosím kontaktujte naše call centrum. Informácie o stave vášho zákazníckeho účtu získate na stránke Mojej UPC, kde nájdete vaše predošlé faktúry a platby, môžete si zmeniť vaše kontaktné údaje alebo objednať ďalšie služby. To všetko nájdete na www.upc.sk. Pre aktiváciu vášho účtu Mojej UPC kliknite na odkaz nižšie. UPC. Jednoducho pre každého. Aj takýmto spôsobom sa snažíme skvalitňovať naše služby, pretože spokojnosť zákazníkov je pre nás naozaj prioritná. A keď ide o uhrádzanie platieb, je tu ešte jedna možnosť, ako si ich zjednodušiť. Je ňou elektronická faktúra, ktorú vám budeme zasielať na vami uvedenú e-mailovú adresu. Zasielanie elektronickej faktúry si môžete bezplatne aktivovať osobne na zákazníckom stredisku, aj telefonicky alebo písomne. Výhodou uhrádzania platieb touto formou je nielen ušetrený čas, ale aj dobrý pocit z ochrany životného prostredia vzhľadom na ušetrený papier, tlač a distribúciu faktúry. Vážení diváci, rodina užívateľov digitálnej káblovej televízie UPC Digital sa neustále rozrastá. Digitálnych divákov je dokonca už viac ako analógových a koncom februára tohto roku sledovalo UPC digitálnu televíziu už viac ako 110 000 domácností po celom Slovensku. Stále viac je aj užívateľov optického internetu UPC Fiber Power, ktorých bolo koncom februára už vyše 90 000 a rovnako aj užívateľov UPC telefónu, prostredníctvom ktorého dnes telefonuje viac ako 50 000 domácností. Vnímame to ako jednoznačné potvrdenie toho, že služby so značkou UPC oslovujú stále viac užívateľov, ktorí majú záujem o kvalitné služby za výhodnú cenu. Mimochodom, v apríli tohto roku UPC Internet oslávi už 9. výročie svojho uvedenia na Slovensku. Za ten čas prešiel dlhú cestu. Pred 9 rokmi, v roku 2003, sme ponúkali internet s prenosovou rýchlosťou 256 kilobitov za sekundu, čo bolo vtedy najrýchlejšie pripojenie na trhu mimochodom. Dnes ponúkame rýchlosti sťahovania dát až do 120 megabitov za sekundu a po 9 rokoch je UPC internet stále najrýchlejším a jedným z cenovo najvýhodnejších pripojení pre domácnosti. Pretrvávajúci vysoký rast záujmu užívateľov o UPC internet, ktorých počet sa minulý rok zvýšil až o 17 000, je preto zároveň potvrdením jeho dlhoročnej kvality,
spoľahlivosti, ako aj technologickej inovatívnosti. Optický internet UPC Fiberpower je v súčasnosti dostupný v 23 mestách. Z toho v 16 mestách je dostupné najrýchlejšie pripojenie, založené na technologickej platforme Eurodoxis 3.0, ktoré umožňuje sťahovať dáta rýchlosťou až do 120 megabitov za sekundu. Od 1. marca k týmto mestám sme pridali ďalšie dve, a to Michalovce a Spišskú Novú Ves. Ak hľadáte každodennú inšpiráciu na varenie, máme pre vás dobrý tip, s ktorým pri troche šťastia môžete vyhrať aj peknú cenu. Vo vysielaní TV Paprika ste už možno sledovali, prípadne pravidelne sledujete reláciu Mlynček na recepty so známym slovenským kuchárom Lacím Hornáčkom. Ak ste túto reláciu doteraz nevideli, odporúčam pozrieť si ju v pracovné dni večer o 7:30 alebo cez víkendy o 6:30 na TV Paprika. Spolu s touto stanicou sme teraz pre vás pripravili súťaž, v ktorej môžete vyhrať kurz varenia so šéf-kuchárom televízie Paprika. Do súťaže sa môžete zapojiť, respektíve odpovedať na súťažnú otázku na našej internetovej stránke, ktorú práve teraz vidíte na vašich obrazovkách, a zoznam s menami výhercov po vyžrebovaní zverejníme na tom istom mieste. Vážení diváci, našim dnešným hosťom je Erika Lužica zo spoločnosti Icocable, ktorá zastupuje okrem iných aj filmovú stanicu Film Plus. Erika, čo prinesie Film Plus divákom v najbližších týždňoch? A mám informáciu, že ste pripravili aj zaujímavú súťaž pre našich divákov. Určite nám o tom poviete viac. Dobrý deň prajem. Diváci filmového kanálu Film Plus sa aj v apríli môžu ako vždy tešiť na niekoľko premiérových titulov týždne. Toto pravidlo neporušíme ani v týždni s číslom 15, v ktorom hneď na veľkonočný pondelok 9.4. o 20:20 uvedieme premiéru dobrodružnej a zároveň veľmi akčnej komédie s príznačným názvom Kick-Ass. Túto bláznivú komédiu plnú akcie a skvelého humoru, natočenú na motívy komiksových postav, režíroval v roku 2010 obľúbený autor mainstreamových filmov Matthew Vaughn. Film Kick-Ass, v ktorom sú použité snáď všetky filmové triky a moderné technológie 21. storočia, vás úplne vtiahne do života mladého obdivovateľa komiksových postav, ktorý si svoj pomerne priemerný život dospievajúceho amerického školáka spestril novou úlohou stať sa superhrdinom. Bohužiaľ mu k tomu ale chýba to najdôležitejšie – nadprirodzené schopnosti. Práve tento nedostatok ho vo filme privádza do neuveriteľných situácií, ktoré si divák do sítosti užije, a dá sa povedať, že byť aj čo len na chvíľočku koži hlavného hrdinu tohto filmu musí byť skutočne veľmi, veľmi náročné. Verím, že vás tento film zaujme, presne tak, ako zaujal divákov v kinách po celom svete a tiež odborné oko kritikov. Na záver mi dovolte, aby som vyhlásila aprílovú súťaž filmového kanálu Film Plus, ktorá sa týka práve filmu Kick-Ass. Vyberte dve ďalšie komiksové postavy, ktoré sa objavili po boku hlavného superhrdinu v akčnej komédii Kick-Ass v premiére vo vysielaní filmového kanálu Film Plus dňa 9.4. A tu je naša nápoveda. Za A boli to Grand a Father, za B Red a Mist, za C Blue a Girl, alebo za D Big a Daddy. Viac podrobností o súťaži nájdete na webových stránkach www.upc.sk. Ten najrýchlejší súťažiaci so správnou odpoveďou vyhráva hlavnú cenu – boxovacie vrece a boxovacie rukavice hodné skutočného superhrdinu. Ďalších 9 najrýchlejších správnych odpovedí získáva sadu DVD od filmového kanálu Film Plus. Prajem vám príjemnú zábavu pri sledovaní filmového kanálu Film Plus a veľa šťastia v súťaži. Vážení diváci, všetko, čo vás zaujíma o službách spoločnosti UPC Broadband Slovakia, nájdete na internetovej stránke www.upc.sk, ako aj na UPC Facebooku, na adrese, ktorú práve teraz vidíte na televíznej obrazovke. A to je už odo mňa tentokrát všetko. Ďakujem vám za pozornosť a dovidenia v ďalšom vydaní relácie UPC informuje.